Ja sa volám Sara Bartková. Venujem sa strelbe 2 roky vlastne od svojich 11. Na to, ako málo strieľam, tak podľa mňa mám veľké úspechy. Som majsterka Slovenska, potom som vicemajsterka Slovenska a chodím aj na také väčšie súťaže mimo Slovenska, na zahraničné. Spĺňam teoreticky všetko, čo také viem, tam ukážem. A teraz som postúpila do Tallinnu, do Estónska na Európu, majstrovstvá Európy. Ja sa venujem tomuto športu asi tak 2 roky zhruba, asi tak plus minus. My cez telesnú mávame také okolo decembra, že skúšame na telesné strieľač. A mne to nejak veľmi šlo podozrivo, tak som skúsila ísť mojou kamarátkou na strelecký krúžok a tam to nejak išlo. Rada by som bola, keby ma podporíte, kvôli tomu, že streľba nie je jednoduchý šport. Treba tam veľa trpezlivosti, ťažké sa je to naučiť. A všetky tieto veci, čo mám na sebe, aj zbraň, ktoré za mnou stoja veľa peňazí, ktoré nie je tak ľahké dostať. A myslím si, že na takého, dajme tomu, úspešného športovca to potreba.